Môžete mať vlastnú prosperujúcu farmu a lekáreň v jednom, aj keď bývate na 6. poschodí uprostred rušného mesta. Znie to ako úplné klamstvo. Ale čo ak vám poviem, že práve teraz prichádzate o peniaze a zdravie len preto, že máte na balkóne prázdne miesto? Vítajte pri dnešnom videu. Dnes vám odhalím 3 konkrétne stromy, ktoré fungujú ako zelené bankomaty a prírodná medicína. Tieto stromy porastú na vašom balkóne bez akýchkoľvek podmienok. Áno, aj keď sa považujete za človeka, ktorému uschne aj umelý kvet. Ukážem vám veci, ktoré záhradníctva a farmaceutické firmy nechcú, aby ste vedeli. Na konci tohto videa presne pochopíte, prečo nepotrebujete obrovskú záhradu na to, aby ste žili zdravšie a bohatšie. Súhlasíte so mnou, alebo si myslíte, že pestovať stromy na balkóne je čisté bláznovstvo? Poďme sa na to pozrieť a garantujem vám, že zmeníte názor. Odjakživa nám vtlkali do hlavy, že úžitkové a liečivé stromy patria len na vidiek, do veľkých sadov a na obrovské pozemky. Tento historický mýtus vznikol v časoch, keď sa poľnohospodárstvo robilo len vo veľkom. Dnes však žijeme v inej dobe. Moderné šľachtenie a porozumenie prírode nám umožnili vytvoriť z malých priestorov plnohodnotné zdroje života. Balkónové pestovanie už dávno nie je len o muškátoch a petúniách, ktoré slúžia len na okrasu. Stromy, o ktorých budeme dnes hovoriť, majú hlbokú históriu v stredomorských krajinách. Tam ich ľudia po stáročia pestovali v hlinených nádobách na malých mestských terasách. Boli a stále sú symbolom bohatstva, zdravia a dlhovekosti. Vďaka ich prirodzenej prispôsobivosti na drsné podmienky dokážu prežiť aj v obmedzenom priestore kvetináča. Teraz túto starodávnu múdrosť prinesieme priamo k vám domov. Predstavte si, že sa ráno zobudíte. Otvoríte dvere na váš obyčajný panelákový balkón a zrazu vás udrie do nosa nádherná sladká vôňa. Nie je to osviežovač vzduchu, je to váš vlastný citrónovník. Áno, presne tak. Prvý zázračný strom, ktorý môžete pestovať aj bez záhrady, je práve citrónovník. Možno si teraz hovoríte, že je to úplná hlúposť. Ľudia si často myslia, že na pestovanie citrusov potrebujú obrovský skleník, alebo že musia žiť niekde v slnečnom Taliansku. Toto je jeden z najväčších omylov v záhradkárskom svete. Pravda je taká, že citrónovník je priam stvorený pre balkónové podmienky. Vôbec nepotrebuje hektáre pôdy. Stačí mu jeden poriadny kvetináč a kúsok lásky. Vyberte si odrody, ktoré sú prispôsobené na menší priestor. Tieto stromy sú neskutočne odolné. Dokonca by som povedal, že sú tvrdohlavé v tom, ako veľmi chcú rásť. Keď mu nájdete to správne miesto, odvďačí sa vám rýchlym rastom. A čo je najlepšie? Jeho listy sú stále zelené. Takže aj keď vonku prší a je sichravo, váš balkón bude vyzerať ako malá stredomorská oáza. Zbavte sa teda strachu z pestovania exotiky. Váš balkón skrýva obrovský potenciál. Citrónovník tam bude rásť úplne bez problémov a vy sa budete z neho tešiť každý jeden deň. Prejdime teraz k tomu, prečo tento strom nazývame strojom na peniaze. Zamyslite sa nad tým, koľko peňazí miniete v obchode za čerstvé citróny. A teraz si predstavte cenu tých v tzv. Biokvalite. Tie, ktoré nie sú chemicky ošetrené. Ich cena v supermarketoch často lieta v závratných výškach. Keď si kúpite jeden citrónovník, počiatočná investícia sa vám vráti neuveriteľne rýchlo. Váš vlastný stromček vám totiž môže rodiť ovocie počas celého roka. Už nikdy nebudete musieť kupovať drahé citrusy zabalené v plaste. Ale to nie je všetko. Tým, že máte strom doma, presne viete, čím ho hnojíte.
Nemusíte sa báť žiadnych toxických postrekov ani škodlivých voskov na šupke. Túto čistú domácu šupku môžete nastrúhať do koláčov. Môžete si z nej urobiť domáci extrakt alebo osviežujúcu limonádu. Ak by ste si chceli kúpiť takýto čistý produkt v obchode, zaplatili by ste naozaj veľa peňazí. Váš balkón sa tak mení na vašu súkromnú a bezplatnú farmu. Peniaze, ktoré takto ušetríte, môžete minúť na niečo oveľa príjemnejšie. Je to jednoduchá matematika, ktorá funguje pre každého. Vlastný stromček je dlhodobá investícia, ktorá prináša okamžité a hmatateľné výsledky do vašej peňaženky. Teraz sa pozrime na zdravotné výhody, pre ktoré je tento strom skutočným prírodným liečiteľom. Všetci vieme, že citróny obsahujú obrovské množstvo dôležitých vitamínov, ale vedeli ste, že liečivé sú aj samotné listy citrónovníka? Presne tak. Väčšina ľudí tento fakt úplne ignoruje. Keď váš stromček na balkóne potrebuje trochu pristrihnúť, listy nikdy nevyhadzujte do koša. Môžete si z nich pripraviť fantastický a upokojujúci čaj. Tento nápoj pomáha pri zlom trávení a dokáže uvoľniť napätie po ťažkom dni v práci. Vonia nádherne a chutí ešte lepšie. Samotné ovocie z vášho balkóna je doslova vitamínová bomba. Čerstvá šťava z doma vypestovaného citróna naštartuje váš imunitný systém na plné obrátky. V zimných mesiacoch, keď všade zúria rôzne nachladnutia, vy budete mať svoj vlastný liek priamo pod nosom. Pripravte si teplú vodu s vašim citrónom a trochou medu každé jedno ráno. Tento jednoduchý rituál vám prečistí organizmus a dodá vám energiu na celý deň. A nesmieme zabudnúť ani na esenciálne oleje v šupke. Tieto oleje pôsobia silno antibakteriálne. Môžete ich použiť na prírodné čistenie domácnosti. Získate tak čistý domov bez použitia agresívnych chemikálií. Je to skutočný poklad pre zdravie. Možno vás teraz napadla dôležitá otázka. Ako sa o takýto zázrak na balkóne vôbec starať? Je to oveľa jednoduchšie, než by ste čakali. Vôbec nepotrebujete mať diplom zo záhradníctva. Pravidlo číslo 1 je dostatok svetla. Citrónovník jednoducho miluje slnko. Nájdite mu na balkóne miesto, kde bude mať najviac slnečných rúčov. Ďalším krokom je správna zálievka. Tu robí veľa ľudí jednu zásadnú a fatálnu chybu. Majú pocit, že stromček musia polievať každý jeden deň. To je obrovský omyl. Citrónovník neznáša, keď stojí dlho vo vode. Jeho korene by mohli začať rýchlo hniť. Preto ho polievajte až vtedy, keď je vrchná časť pôdy naozaj úplne suchá na dotyk. Radšej ho polejte raz a poriadne, ako by ste ho mali utopiť po malých kvapkách. Kúpte si kvalitnú hlinu, určenú špeciálne pre citrusy. Takáto hlina je vzdušná a obsahuje presne tie živiny, ktoré stromček potrebuje. A počas leta mu môžete raz za čas dopriať trochu tekutého hnojiva. Uvidíte, ako rýchlo začne vyháňať nové svetlozelené lístky. A keď stromček prvýkrát zakvitne, ten pohľad stojí za to. Malé biele kvietky prevoňajú celý váš byt. Bude to voňať lepšie ako ten najdrahší parfum na svete. Prejdeme k nášmu druhému zázračnému stromu. Pripravte sa na prekvapenie, pretože tento strom pozná z kuchyne úplne každý z vás. Ale málo kto si uvedomuje, že ho môže pestovať celkom živý priamo na balkóne. Ide o slávny Vavrín pravý. Možno ho poznáte skôr pod jeho ľudovým názvom, a to je bobkový list. Presne tak. Je to ten istý suchý lístok, ktorý hádžete do polievky alebo do omáčky. Keď si ho však predstavíte v jeho živej podobe, je to nádherný a husto olistený stromček. Pochádza zo Stredomoria, čo znamená, že prirodzene miluje teplo. Ale pozor, je prekvapivo odolný aj voči nášmu chladnejšiemu počasiu. Vavrín na balkóne pôsobí mimoriadne elegantne a veľmi vznešene.
Jeho tmavozelené a lesklé listy sú skutočnou pastvou pre oči. Mnoho ľudí si kupuje drahé a náročné okrasné stromy, len aby si zútulnili balkón. Pritom Vavrín urobí presne tú istú prácu a navyše vám prináša obrovský úžitok. Nemusíte mať vôbec žiadnu záhradu, aby sa mu 100% darilo. V kvetináči rastie veľmi poslušne a môžete ho tvarovať presne podľa vašich predstáv. Môžete z neho mať malý, guľatý krík alebo vyšší, štíhly stromček. Týmto stromom zmeníte obyčajný panelákový balkón na kúsok pravej talianskej terasy. Poďme sa teraz baviť o reálnych peniazoch a o tom, ako vám Vavrín ochráni rodinný rozpočet. Skúste si spomenúť, kedy ste naposledy kupovali balíček bobkového listu v obchode. Tie malé papierové vrecká stoja v prepočte na gramy celkom dosť, však. A čo reálne nájdete vnútri? Často sú to len polámané, staré a takmer bez vône vysušené kúsky. Keď máte svoj vlastný Vavrín na balkóne, táto položka z vášho nákupného zoznamu navždy zmizne. Ale to je naozaj len začiatok úspor. Čerstvý bobkový list má takú silnú a intenzívnu arómu, že vám pri varení stačí použiť len polovicu jedného lístka. Jedlo dostane úplne iný, oveľa lepší rozmer. Navyše, listy Vavrínu môžete využiť aj ako 100% prírodný odpudzovač hmyzu. Ak máte v kuchyni problém s drobnými moľami, stačí dať pár čerstvých lístkov do poličky s múkou a ryžou. Ušetríte tak peniaze za drahé chemické pasce z drogérie. A nezabúdajme na krásne darčeky pre blízkych. Ozdobne zabalený zväzok čerstvých a voňavých vavrínových vetvičiek z vášho balkóna je úžasný darček. Nemusíte kupovať drahé bomboniery alebo rezané kvety z kvetinárstva. Vavrín je skrátka nenápadný hrdina, ktorý vám šetrí peniaze každý jeden deň. Aké zázračné liečivé účinky v sebe tento zelený fešák vlastne skrýva? Bobkový list je oveľa viac ako len obyčajné korenie do nedeľného gulášu. V staroveku z neho robili vence pre víťazov a veľmi dobre vedeli prečo. Je to hotová prírodná klinika. Čerstvý list obsahuje silné silice, ktoré fantasticky pomáhajú nášmu tráviacemu systému. Ak máte pocit ťažkého žalúdka po ťažkom obede, čaj z jedného lístka Vavrínu vás okamžite zachráni. Zmierňuje nepríjemné nafukovanie a pomáha telu rýchlejšie spracovať jedlo. Ale tu prichádza ten skutočný šok pre mnohých. Vedeli ste, že Vavrín dokáže okamžite znížiť stres a pocit úzkosti? Existuje jedna stará a historicky overená metóda. Vezmite jeden suchý list z vášho stromčeka, položte ho do bezpečnej misky a zapáľte ho. Nechajte ho len tak jemne tlieť. Dym, ktorý sa pomaly uvoľní, obsahuje špecifické látky, ktoré hlboko upokojujú nervový systém. Vaša obývačka sa premení na dokonalé relaxačné štúdio. Zmizne napätie z celého dňa a vy budete spať ako malé bábätko. Okrem toho výťažky z Vavrínu fantasticky pôsobia na boľavé kĺby. Môžete si doma vyrobiť jednoduchý vavrínový olej a potierať si ním unavené kolená. Poďme spoločne zbúrať mýty o tom, že pestovanie Vavrínu v byte je nejaká zložitá veda. Mnoho ľudí sa zbytočne bojí, že im stromček po pár týždňoch úplne uschne. Pravda je však presne opačná. Vavrín je neuveriteľne zhovievavý k chybám začiatočníkov v pestovaní. Dokáže bez väčších problémov prežiť aj vtedy, keď na neho občas zabudnete. Čo presne na tom vašom balkóne potrebuje? Najradšej má obyčajný polotieň. Ak na váš balkón nesvieti prudké slnko od rána do večera, je to pre neho úplne ideálne miesto na život. Zálievka by mala byť vyslovene striedma a mierna. Opäť platí staré zlaté pravidlo, že pôda musí medzi polievaniami trochu preschnúť.
A teraz prichádza tá najlepšia a najzábavnejšia časť, a to je strihanie. Vavrín strihanie priam bytostne miluje. Čím viac mu budete zastrihávať končeky, tým hustejší a krajší nakoniec bude. Môžete z neho vytvoriť doslova peknú živú sochu. Na zimu naozaj nepotrebuje žiadne špeciálne vykurované priestory. Stačí, ak ho pred silnými mrazmi presuniete do chladnejšej chodby. Tento stromček nevyžaduje vôbec žiadnu drahú kozmetiku ani špeciálne chemické hnojivá. Je to skutočný vzor nenáročnosti a vytrvalosti v jednom jedinom kvetináči. Naším tretím a úplne posledným pokladom je stromček, ktorý si okamžite získa vaše srdce svojou neskutočnou a prenikavou vôňou. Predstavujem vám zázrak menom rozmarín lekársky. Zrejme si ho pamätáte ako malú, smutnú bylinku v kvetináči zo supermarketu. Ale to hlavné tajomstvo spočíva v tom, že rozmarín viete pestovať v tvare nádherného, drevitého stromčeka priamo na kmienku. Vyzerá to v priestore neuveriteľne luxusne a draho. Pripomína to miniatúrny ihličnatý stromček, ktorý vôbec nikdy neopadáva. Takýto rozmarínový stromček sa veľmi rýchlo stane absolútnou dominantou vášho balkóna. Keď okolo neho len jemne prejdete rukou, do vzduchu sa uvoľní silná, korenistá a neuveriteľne osviežujúca aróma. Táto vôňa vás okamžite v mysli prenesie niekam na drahú dovolenku k moru. Mýtus, že rozmarín prežije u nás len jedno krátke leto, je úplne nesprávny a lživý. Ak si zaobstaráte správny základ a nebudete ho topiť vo vode, tento strom s vami zostane dlhé a krásne roky. Postupne bude jeho hlavný kmeň hrubnúť a stane sa z neho poriadny kus rastliny. Nepotrebujete na to absolútne žiadnu záhradu. Rozmarín zbožňuje život v kvetináči. Cíti sa tam maximálne bezpečne. Teraz sa detailne pozrime na to, ako z tohto malého zeleného stromčeka vyťažiť úplné finančné maximum. Čerstvý rozmarín v bežnom obchode patrí medzi tie absolútne najdrahšie bylinky vôbec. Predávajú ho v malých plastových škatulkách, kde nájdete len 3 úbohé vetvičky za poriadne prehnanú cenu. Vy ho však budete mať k dispozícii v neobmedzenom množstve, úplne zadarmo, a kedykoľvek dostanete chuť variť. Keď budete piecť zemiaky alebo pripravovať mäso na nedeľu, stačí si odstrihnúť jeden malý konárik. Úspora pri bežnom varení je okamžitá a viditeľná. Ale tie skutočne najväčšie peniaze ušetríte prekvapivo v kúpeľni. Z rozmarínu si totiž viete veľmi jednoducho a rýchlo vyrobiť tú najlepšiu kozmetiku na svete. Stačí prevariť pár vetvičiek vo vode, nechať to úplne vychladnúť a máte zázračnú rozmarínovú vodu na vlasy. Táto domáca voda fantasticky podporuje rýchly rast vlasov a účinne bojuje proti lupinám. V obchodoch a v drahých lekárniach stoja podobné vlasové toniká obrovské sumy peňazí. A pritom často obsahujú len zlomok skutočných účinných látok. Vy si vyrobíte čistý produkt za 0 centov. Tento jeden malý stromček vám dokáže ročne ušetriť obrovské množstvo peňazí. Liečivé vlastnosti rozmarínu sú tak ohromujúce a silné, že by o nich mali naozaj učiť už na základnej škole. Tento malý, voňavý strom je doslova vedeckým zázrakom pre náš ľudský mozog. Vôbec nežartujem a nepreháňam. Vedecké štúdie z celého sveta skutočne potvrdili, že už len samotné vdychovanie vône rozmarínu dokáže zlepšiť vašu pamäť až o niekoľko desiatok percent. Ak denne pracujete z domu, alebo sa vaše deti pripravujú na ťažké školské skúšky, stačí položiť rozmarín k pracovnému stolu. Jeho aróma okamžite a viditeľne zvýši koncentráciu a preberie váš unavený mozog k životu. Je to oveľa zdravšia a podstatne lacnejšia alternatíva k litrom vypitej čiernej kávy. Ďalšou úžasnou a dôležitou vlastnosťou rozmarínu je to, ako neskutočne silno podporuje krvný obeh.
Ak neustále trpíte na studené ruky a nohy, rozmarínový čaj alebo teplý kúpeľ je ten najlepší liek z prírody. Doslova vám rýchlo rozprúdi krv v žilách a krásne prehreje celý organizmus zvnútra. Okrem toho obsahuje obrovské a cenné množstvo antioxidantov, ktoré bojujú proti predčasnému starnutiu buniek. S týmto stromčekom si na balkón prinesiete nielen veľkú krásu, ale hlavne pevné a dlhodobé zdravie. Zostáva nám už len jasne odpovedať na otázku, ako zabezpečiť, aby váš rozmarínový stromček na balkóne naozaj dlhodobo prosperoval. A tu prichádza ten najväčší pestovateľský mýtus, ktorý musíme okamžite a navždy zbúrať. Ľudia svoje nádherné rozmaríny doslova nevedome zabíjajú nadmernou láskou a prehnaným polievaním vodou. Zapamätajte si raz a navždy, že rozmarín pôvodne pochádza zo suchých a veľmi horúcich útesov pri mori. To v praxi znamená, že veľké sucho vyslovene miluje. Jeho najväčším smrteľným nepriateľom je mokrá a ťažká hlina. Do kvetináča musíte dať na úplné dno poriadnu vrstvu kamienkov kvôli dobrému odvodneniu. Pôdu určite zmiešajte s obyčajným pieskom zvonku. Vytvoríte tak presne to prostredie, ktorému bude verne pripomínať jeho stredomorský domov. Polievajte ho naozaj iba vtedy, keď je hlina v kvetináči úplne a na kosť vyschnutá. Čo sa týka denného svetla, tu naozaj nikdy nešetrite. Dajte ho na to najslnečnejšie možné miesto vášho balkóna. Čím viac na neho bude priamo svietiť horúce slnko, tým silnejšiu a liečivejšiu arómu vám nakoniec ponúkne. Keď dodržíte toto jednoduché pravidlo sucha a slnka, stane sa z neho váš dlhoročný a nesmrteľný zelený spoločník. A sme vo finále. Vidíte to sami, priatelia. Doteraz ste si možno mysleli, že na vlastnú úrodu a domácu prírodnú lekáreň potrebujete obrovský pozemok, drahý traktor a množstvo voľného času. Dnes sme tento mýtus rozbili na 1000 kúskov. Ukázali sme si, že obyčajný citrónovník, nenápadný vavrín a voňavý rozmarín dokážu na ploche 1 metra štvorcového urobiť doslova zázraky. Tieto 3 stromy sú skutočným prelomom pre každého obyvateľa bytu. Nie len, že vám vyčistia vzduch a prinesú do života krásu, ale doslova vám ušetria stovky eur ročne za predražené biopotraviny a chemické lieky. To je to skutočné kúzlo prírody, ktoré môžete mať na dosah ruky každý jeden deň. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste s nami zostali až do konca tohto videa. Ak vám tieto informácie otvorili oči, nezabudnite stlačiť tlačidlo odberu a dajte nám like. Veľmi to pomáha nášmu kanálu rásť. A teraz mám na vás jednu veľmi dôležitú otázku. Ktorý z týchto 3 stromov vás prekvapil najviac a ktorý si pôjdete ešte dnes kúpiť na váš balkón? Napíšte mi vašu voľbu dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a odpoviem vám.